Čaute, vítajte opäť v našej PNC obývačke. Dneska pokračujeme s ďalším produktom z dielne Paldean Fates a je to Tech Sticker Collection. V zásade jednoduchý klasický trojblister s promokartou. Čo z toho robí Tech Sticker je to, že máme tam pridanú nálepku. O jej kvalite sa ešte spolu presvedčíme, lebo zatiaľ som žiadnu nemal v ruke, takže let's go, poďme sa do toho pustiť. Otvoríme si spolu všetky arty, čiže Fidova, Greyvarda a Mashifa. Takže začneme hneď s prvým trojblistríkom. Let's go. Sám som zvedavý, ako sa to otvára. A toto ide zatiaľ na prvý pohľad celku fajn. Väčšinou býva ten problém, že tie trojblistre nie a nie ísť. Ale tu sme sa dostali na prvý pokus. Takže trikrát Paldean Fates Booster je to, čo sa tu nachádza. Jedenkrát nálepka, ktorá má shiny textúru. OK, to je že veľmi zaujímavé. A samozrejme promo kartička Baby Shiny. Čo je možno zaujímavé a veľmi fajn je Blackstar promo. Občas sa tam dávali iba klasické karty, respektíve verzie s iným holom. Tunak sa nám nachádza Blackstar promo. Takže poďme na to. Prvý trojblister je pred nami. To, čo sme mali možnosť vidieť púrejty, tak na tých trojblistroch som videl naozaj veľmi, veľmi zaujímavé hity. Takže sám som zvedavý, sú to prvé z týchto trojblistrov, ktoré sám otváram. Takže let's go, poďme nájsť nejakú bombu. Krásny Gengar, Duxboon, Chinchu a holičko. Takže First Pack Magic sme nemali, ale celkovo mám, že výborný pocit z tohto produktu, vyzerá krásne. Aj keď už nič nepadne, tak stále nám ostane promičko a nálepka, čo je že super. Pineco, Baby Shiny, Whoop a Professor Research. Čiže myslím si, že je veľmi fajn tam dať takúto nejakú malú pridanú hodnotu, aj keď to stojí o evričko dve viacej ako samotné booster, dajme tomu, tak vždycky to človeka na konci dňa poteší. Zatiaľ dobrý pocit, uvidíme, aký bude po tom, čo otvárame. Let's go! Champao EX, najkrajšia zo všetkých gold, aspoň v mojom ponímaní. A prvá, čo sa nám podarilo potiahnuť. Táto gold rarita, triple golda, je výrazne ťažšia z toho, čo zatiaľ mám odpozorované, ako samotné altarty. A napriek tomu, že nie som fanúšik gold kariet, prevedenie týchto je za mňa naozaj super. Takže hneď z prvého trojblistru naozaj že nádherný hit. No na ne sa teším na ďalšie. Greyvard. Takže je to potvrdené, otvárajú sa výrazne ľahšie ako predchádzajúce verzie trojblistrov. Tri boostre. Krásna nálepčička. A znova tu máme naše Blackstar promo. Poďme na to. Zatiaľ s púrejtom spokojnosť. 1-0 PMC vs. Pokémon Company. Wubat. Nestball. Oink. Dodrio Baby Shiny. Cottony. A Hydroton. Zatiaľ hitujeme teda už aj v druhom. Čo je veľmi fajn. Uvidíme, ako to bude s cenou týchto Baby Shiny kariet. Je ich tam naozaj hrozne veľa, ten pull rate je naozaj veľmi dobrý, čiže veľmi často si viete pozrieť Baby Shinyho. Niektoré z nich sú naozaj krásne. Pikachua sa nám zatiaľ nepodarilo nájsť. Na to som zvedavý. A uvidíme teda, že či nakoniec sa tam niečo ustali aj na nejakej rozumnej hodnote. Zatiaľ za mňa tie alty sú prenádherné, čiže tam verím, že ceny nejako neklesnú úplne že na minimum. Lebo tie karty si zaslúžia mať hodnotu, sú naozaj pekné. Takže dúfajme, že pull ratey nebudú až tak šialene dobré. Lapras a Cyclizar. OK, druhý trojblister. Slabší, s jedným malým hitom. A poďme na posledný. Tri boostre. Fidov, nálepčička. A Fidov Black Star promo. Takže poďme na to. Krásny Pikachu art. Bodaj by prinieslo aj nejaké to šťastičko. Magmar, Hunter, Yono,
Gardevoir, druhá podľa mňa z veľkých hitov, čo sa týka veľkých shinyov. OK, začíname nádherne. A Gardevoir skončí veľmi pravdepodobne aj v našej súkromnej zbierke. Krásny Pokémon a krásna karta. Takže overall už v tejto chvíli musím povedať, že tie púrejty na tých trojblistroch sú naozaj výborné. Naozaj, že hej. Veľmi som spokojný z toho, ako to padlo. Ešte máme pred sebou dva peky, kde môže ešte dať čo pred len dojsť. Charizard EX! Čiže pokračujeme a tento trojblister začína byť zaujímavý. Je to síce malý Charizard, ale stále Charizard. A last pack Magic. 9 boostov sme otvárali. Wooper, Kirlia, Chinchou a Squawk EX. Takže toto sme dokázali dostať z našich 9 boostov, z tohto by sme asi vyťahli tieto dve karty ako také, že top hity. No a na 9 boostov si myslím, že je to naozaj, naozaj, naozaj nádherné. Takže tieto tech blistre, za mňa určite áno, super produkt, doporučujem vyskúšať. Majte sa krásne, verím, že sa vám video páčilo, keď tak dajte like alebo subscribe a vidíme sa. Čaute!